Amča! Prečo bežíš za Viki? Za Viki bežím preto, lebo je to moja kamarátka, mám ju rada. Tešíte sa na dnešný beh? Samozrejme, teším sa, už tou nocou nespala. Daniela chce svojim behom upozorniť na príbeh 13-ročnej Viki, ktorá má vážne zdravotné problémy. Kde ste sa spoznali, Danielu, a kde? Danielu som spoznala cez jednu nadáciu, ďakujeme.sk. Na čo budú slúžiť tie peniaze? Viktorka teraz navštíví, alebo každoročne navštívuje kúpele Kováčova, takže tam, na kúpele. Daniela dala dobrý výkon pri tom behu. Áno, dala. Lepší než pred rokom. Daniela, ako sa ti bežalo? No, horko, ťažko. Ale v pohode, v pohode. Horšie ako minulý rok, ale paradoxne je lepší výkon, no. Zbierka hlavne ešte nie je ukončená. Dá sa prispieť až do 31. mája. Prispejte aj vy na liečbu pre Viki. Viac na www.ďakujeme.sk. Každý, kto daruje niečo, treba si to vážiť. Veľmi. A nesmie zabudnúť poďakovať a naozaj minúť peňažky na to, na čo mu ten darca ich daroval. Preto je Vojko má Tomčík.